Lebo je to špatný. A víš, že jsem 9ročný? Víš, že jsem 9, no. Ještě mi tu naschla posílatě. Ale já to nechci. Ne. Nie, já si ju nedám. No, myslo. Já vím, že klamete. Ne, vůbec. Co? No asi. Počkej. Stavka, už musím spát. Dobře, tak ještě. Ne. To moje osobní stará roka, dám ti vypít na server. Ja sám sebe? Prečo by som si trhal vlastný zub? Alan sa s tebou stavil, že nie si až taký dobrý zubár, aby si to dokázal. Tak to bolo. Nie, ja si to nenapíšem na Google. No, na Google. Vyhra. Co? Do toho musí ísť. Dobre, nastup. Bezpečnosť predovšetkým. Už je to dobre, tak poď. Nie. Chápeš, že si to nechci. Já jsem to udělal. Prišiel a vzal ťa niekto na večer. Na rande. Len dúfam, že... No tak proč si to ty první neskúsiš? Skúš? Zďu! Tak. Musím už ísť. No. Ahoj. OK. No daj sdielko. Máš aj takú plochu? Tady môžeš to tam. To je troll, určite, ale určite je to troll. Vy na mňa robíte troll. No, tak. Teraz si mi povedal, že sleduješ. Poznáš Mafia Paul, to je jeden youtuber. Ne? Musíš. Tak když Jo. Já neřeknu. Ne, já neřeknu. Nevím. Mně se nechce.
Jo. Napiš. A vyber si tam server a já ti dám admina darmo, jinak stojí. To je ale veľmi dlhý príbeh. Dnes sme sa tu všetci zišli vďaka sile lásky a dodržaným sľubom. A aby sme sa stali svetkami, budem posvetné. A sľubujem, že kým budeme svoji, už nikdy ťa nevystavím. Odpustíš mi? Jo, ale chápeš, že mi povedal, že to je zadarmo? Tak mu to dá zadarmo. A ináč já jsem už si to napísal na toto, na No, Google. hej, slyšíš mě? Jo, No hej, napiš si to tam a tam máš 3 volitelné servery. Klikni na jakýkoliv a já ti z počítače aktivuju admina na Minecraft. Jinak jako je to fakt drahé ten admin. Já ti ho můžu dát zadarmo. jo fakt. Jo, napiš si to, vědu ti tam 3 servery. Jeden z nich si vyber. Prepáčte, každú chvíľu príde môj manžel. Jo. Ne, hej, napiš si to rychle. Já ti to rychle pošlu. Ne, tak mi pošli to stránku. Michale, pošli mu odkaz. Adam, pošli mi ho ty. No. Proč? OK. Tak já ti to jdu poslat, jo? Jo. Ale vím, že je to špatné. Išli sme do Las Vegas. Ale čo do Las Vegas? Prečo by si ty išiel do Las Vegas? Pretože to muži robia, keď sa ich priateľ žení. Ty máš koľko rokov? Ty Míša. Alebo ja. Pretože som to... Múdra. Chceš to vedieť? Že jediné, čo odo mňa chce, čo chceš ty? Pretože no, si má chlapa. Čas robí to, čo chce. Nemôže fungovať! To máš pravdu, pretože nech už to je čokoľvek. U mňa to nefunguje. Ale čo? Jo. A to už odkedy? Od júna, keď si prepikla toho čašníka na výletnej lodi. To nebol barman? O, máš pravdu, musím sa opraviť. Bol to barman. Prepikla si barman. A ty si idiot. A ty si taký, ale taký zlý človek. To som Jo. prežila. Ale já vám nezdvihnu. No, lebo mě posílá to taky špatný. OK. OK, čau. To mě poser. Hm? Ne. Proč? Ne. Kámo, ještě nějakého kida.